Kalokagatia je rozvoj tela a duše, kým telo rozvíjajú na športoviskách, dušu aj pri takomto umení. Výstava pražiakov bola súčasťou už 16. ročníka Kalokagatie na základnej škole na ulici Inžiniera Kožucha. Máme tu 17 športov, sú to kolektívne športy, individuálne športy, netradičné športy, čiže každý má možnosť si vybrať tú svoju disciplínu a zapojiť sa do hociakej disciplíny, ktorá ho baví. Žiaci 2. stupňa mohli súťažiť vo volejbale, futbale či v spieraní, šachu, stolnom tenise alebo preťahovaní lanom. Aké sú tvoje ambície v tomto preťahovaní lanom? Jednoznačne vyhráme. Čo ste preto urobili, aby ste vyhrali? Makáme, ne? Cvičíme, športujeme a dúfam, že vyhráme. Do tejto školskej súťaže sa zapojilo 320 žiakov. Organizátori dúfajú, že ich Kalokagatia motivuje k športovaniu. To mala za úlohu aj prezentácia s názvom Čo mi šport dal alebo vzal. A tento projekt mal niekoľko takých zámerov. Predovšetkým sme skúmali pozitíva, ale aj negatíva športovania. Zmapovali sme výsledky všetkých športových súťaží na našej škole. Museli sme sa popasovať s úlohou moderátora, strihali sme videá, zhaňali sme materiály, ďalej sme sa boli pýtať vlastne tých ľudí v meste, aké majú názory. Náš projekt má viacero častí. Prvou z časti sú úvahy, ktoré písali žiaci 9. A triedy, hovoria o kladoch a záporoch športu. Robili sme to prvýkrát, bolo to veľmi zaujímavé. Na začiatku sme boli trošku takí vystresovaní, lebo to bolo niečo úplne nové, ale nakoniec to dopadlo dobre. Ja osobne som robila rozhovor s Danielom Bigošom, je to žiak 5. B triedy a členom reprezentačného basketbalového družstva. Kalokagatia sa skončila úspešne. Dúfajme, že aj to bolo pre žiakov motiváciou, aby celé prázdniny nestrávili doma pri počítači.